Krásný. Co tě tam tak zaujalo? Zrcadlo. Zrcadlo? Jo, Tam žádný zrcadlo není. je. Není? Jo, počkej. Matýsku, to je náš po roce. Tatínku. Ne. Je to tvůj syn. Áno. Postupujete do finále. Bola to otázka času, kedy príde bruchovravec do našej show a urobí to kvalitne. A v momente, keď prišiel a keď sa ten fórik za fórikom skladal, tak som si myslel, že toto patrí do finále. Jednoznačne, ja som sa strašne potešil z toho čísla. Když zmáčkli zlatý buzzer, tak to byl pocit úžasný.